Ahojte priatelia, volám sa Pavol Žák a dnes sa spolu pozrieme na slnečný trojizbový byt s balkónom, ktorý sa nachádza blízko ihriska Žihadielko. Sledujte túto videoobliadku až do konca. Byt sa nachádza v zateplenej bytovke na 6. zo 7. poschodí. Za vstupnými dverami vás privíta priestranná chodba, vhodná na postavenie šatníkovej skrine s veľkým zrkadlom, botníkom a vešiakovou stenou. Prípravu chutných jedál, ako aj ich spoločné vychutnávanie si v kruhu rodiny, vám umožní veľká kuchyňa, vhodná na umiestnenie rohovej kuchynskej linky so vstavanými spotrebičmi, ako aj jedalenského stola so stoličkami. Kráľovstvom vašich detí bude slnkom zaliata detská izba, ktorá poslúži nielen na ich hranie sa, ale aj učenie. Obľúbenou spoločnou izbou bude veľká obývačka, kde hravo umiestnite pohodlnú rohovú sedaciu súpravu s kreslami, komodami, prípadne aj pracovný kút s písacím stolom. Rodičovskou oázou pokoja bude spálňa s východom na zasklenú lodžiu. Kúpeľňa s vaňou a predprípravou na práčku a sušičku určite poslúži svojmu účelu. Hneď vedľa sa nachádza samostatné WC, takže jeho používanie nebude blokovať používanie kúpeľne. Byt je s ideálnou orientáciou okien na východ a západ prirodzene presvetlený. Nachádza sa v obľúbenej lokalite s blízkou občianskou vybavenosťou. Bolo by hriechom si nevychutnávať takéto výhľady pri pohári vína alebo šálke kávy. Výhody: priestrannosť izieb, obľúbená lokalita s množstvom parkovacích miest, plastové okna so slnečnou orientáciou na východ a západ, zateplená bytovka, blízkosť kompletnej občianskej vybavenosti a možnosť kúpy aj cez hypotéku. Príďte sa presvedčiť o výhodách tohto bytu, ktorý sa môže stať vašim vysnívaným domovom.